nové lode, ktoré sú na test, poviem vám celý zoznam, ja ho nemám ho napísaný normálne, ale môžeme ísť v podstate asi takto, asi to urobíme jednoducho. Na dvojke je Tatra, to je európske dedečko na dvojke, ale to už sme si prešli, to už ste videli. Na trojke je Romulus, štvorka je Klazhorn, to je to, čo zatiaľ aktuálne budete môcť získumať až budúci patch. 5, 6, 7, 8, 9 to vlastne už v hre aktuálne je, pokiaľ máte na to misiu. Respektíve máte do žetón Európa, aby ste si ich kúpili. Okrem toho, toto sa vrátilo ako keby naspäť na test, neviem prečo, ale však vrátilo sa. No a okrem toho už len treba kúkať tam, kde mám napísaný čas, takže okrem týchto strán sa vrátilo, ukáž, čo mi tu, nič, to už sme na týre 7, na sedmičke nič, jak tak kúkam, ne, na osmičke je tu Tallinn, a druhý je Ochakov. Toto by mal byť Light Cruiser v podstate, ale neviem prečo, vždy keď to príde týmto spôsobom, že má to na sebe kamufláž permanentnú, tak to bude ako keby prémiová loď. To znamená, neviem či toto není myslené ako prémiovka, alebo čo s tým idú robiť, pretože ako toto vyzerá, že to má de facto 152 ako keby tie Light dela, to znamená ľahký krížnik. Pritom ten Tallinn má 180-ky. Takže tak, Čapajo pre porovnanie má 152-ky. Takže neviem, jak je to konkrétne, či Čapajo bude presunutý tým pádom do... Či Čapajo bude doslova presunutý ako keby do tej lány, že ľahkých krížnikov. A Tallinn pôjde do lány ťažkých krížnikov, keďže má vyššiu ražidiel. Keďže vždy, keď tá loď je bez kamufláže, tak to bude loď, ktorá bude v strome. Takže osmičku máme Tallinna a Ochakova. Ochakov, ja som dneska čítal Ochčakov, ale však nevadí. To sú dvaja Rusy, ktorí došli na test. Vrátilo sa európske dedečko Orkán, to je prémiovka s radarom. Takže to je niečo ako v podstate na desine, jak sa volá tako, Smaland, len je to na osmičke v podstate. Takže s parametrami osmičkové lode, hej, že torpeda to má na 12. Tej si tuším rovnaké, ale reload má 4,5 sekundy, to je o polovicu menší ako má desina. To je Orka na desine. A potom už postavil len top tierové lode. Vrátil sa ten nemecký neužitočný Eiger. Na devine ešte. To je ako táto nemecká chodiaca hnusoba. Jakože veľce nepríjemná loď. Tak neviem, kto s tým má hrať. Celé zle, úplne celé zle by som povedal toto. No dobre, tým pádom na desine, prechádzame na top 3, všetko je na desine, vrátilo sa Hayate, dlho očakávané. Takže dúfam, že tým, že sa aktuálne vrátilo, tak sa len ide potvrdiť jeho štatistika a bude prasknuté čím skôr do hry, takže Hayate sa vrátilo. Takže ideme behať z Hayate, na to sa veľmi teším. Došiel Petropavlovsk, čo je v podstate, toto by mala byť nová Moskva, pokiaľ je to úplne správne. Tak toto by malo nahradiť Moskvu, to znamená tým, že sa Moskva bude posúvať na ako loď za zdroje, tak táto sranda nahradí Moskvu. Čo bude v druhej linii, to tu ešte nie, to je to, čo by malo byť ako keby namiesto Smolenska a druhá línia otvorená. Tak toto aktuálne nie je. Takže Petropavlovsk došiel, došlo Marso. Došlo Marso, to je to francúzske rýchle dedečko. Došiel Haaland, to je to, čo budete si môcť vyskúmať po desinu, to som povedal dneska, komu to sekalo, tak nepočul. To znamená Östergötland, ktorý dneska viete vyskúmať po devinu, pokiaľ máte dosť žetónov, tak bude končiť týmto Haalandom na desine. Toto je jeho reálne 10. úroveň, tak toto vyzerá. Tak ten došiel a došiel Lapland, ktorý ale nejak som nepochopil význam, pretože on vyzerá úplne jak Haaland, neviem ako pre akú príčinu to Lapland a Haaland, neviem či má niečo zmenené. My to v popise nemáme, takže keď to náhodou bolo v popise, pre testovačov, že pre testerov, že pre aký rozdiel je v podstate medzi Laplandom a Haalandom, pretože nejak normálne tie parametre mi dojdu skurvene rovnaké, ale ja som to pozeral tak akože zbežne. Dvojsekundový, takže neviem aký tam má rozdiel, prečo to došlo v tejto verzii. Alebo či Lapland sa plánuje ako nejaká ďalšia prémiovka k Smalandovi, lebo ten už v hre ale je reálne. Ja sa s ním dá hrať, takže tak, no dobre.
Tak to je to všetko, čo došlo na test, takže asi 2, 3, 4 môžeme vynechať tie európske DDčka. Predpokladám, toto nebude zaujímať nikoho. A hlavne je to aj na YouTube, je z toho video, takže to nebudeme. Dobre, začneme. Čím začneme? Ideme od osmičky, ideme sa rovno akože vzdelávať, dáme si najprv... Počkaj, Nixo, Smaland má radar, ale Lapland nemá radar. Smaland je v hre. Lapland nemá radar a on je Hala nemá radar. To hovorím, že oni majú úplne rovnaké parametre, to je... Smaland má, Smaland niečo iné. Takže tak. Každý chcete vidieť Petr Pavlovská, hej? Chcete rovno začať tým, akože Nová Moskva, OK. Tak prejdeme si parametre, čo má nová, no, Moskva stará má. Moskva má, normálne Moskva má 220, reload má vďaka, ja mám dostrel hodený. Takže tam je hodený aj rozptyl menší, aby sme vedeli, ale reload je, takže Moskva má reload 10,3. 5800 Citadela, nabíja 220 dela, 65 000 HPčiek, dostrel 21, ale to je práve vďaka použitiu toho modulu. Maximálna rýchlosť 34, spotrebáky si viete vybrať hydro, ktoré je na 5 kilákov, prípadne baráž, prípadne radar. Radar 12 km dĺžka trvania, vrátane modulu kúpeného, navyše, dobre. To je úprava prehľadového radaru, to je modul na to. Trvá až 36 v mojom prípade. Hill má na úrovni 392. Fajn, toto je normálna Moskva. Toto je normálna Moskva. Takže v akom rozpoložení nám došlo k tomuto do prvého testu Petropavlovsk? Dela 220, doba nabíjania 13. Citadelu ale má silnejšie dela podľa tohto. Maximálne poškodenie APčkom 6350, kdežto Moskva mal len 5800, tuším, hej. Takže aj napriek tomu, že máme rovnakú raži diel, tak tým pádom má silnejšie náboje, tak to bude čím... 995 metrov za sekundu náboje z Petropavlovska. Moskva má tuším niečo menej určite, že? Áno, 985. Takže granáty z Petropavlovska letia o 10 metrov za sekundu rýchlejšie. HPček máme 55 800. Ty koko, to je o 10 000 menej, ale... Fúha. Moskva má 65, Petropavlovsk má 55 800. No, no. Kúkneme ešte v rýchlosti rozloženie banciera, keď sme už pri tých HPčkách. Moskva Čumaček 25, spodek je 50, paluba 50, horná 50, bok 155, obšivky 155, vrch 16, takže to je len taký základ. Keď odstraníme do piči všetko, tak Citadelen 155, no dobre. Petropavlovsko nám bude svietiť ako? Petropavlovsko, hore tá, tento 25, 50 je rovno na mori. Tu má 180 dokonca. LOL. Takže on je nižšie položený a viac pancirovaný. No. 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 Má nižší trup. Má nižší trup, je oveľa nižší. Moskva je oveľa vyššia. Moskva je fakt vysoká. A ten Petropavlovsk je doslova položený na mori. Je úplne nizulinky. Je nízky. Fakt je nízky. Ale tá predná časť je väčšia. Hej, ono to síce vyzerá, ale tá predná časť na Moskve je oveľa kratšia, ako keby vizuálne. A tým pádom, ako keby ten Petropavlovsk je, no dobre, tak to je haus. Dostrel 18, to má tušenie Moskva bez modulu, rýchlosť 32. OK. Na výber toto, na výber máme baráž a hydro na 5. No. A tu sa dostávame k strašnej haluzi, že má radar na 10 sekúnd. Trvanie radaru je 10 sekúnd. To si ale, ako toto je veľký prúser. Za 10 sekúnd, kámo, dvakrát neprebiješ na tej lodi. Tá loď má v základe 13 sekúndový reload, za 10 sekúnd to proste neprebiješ, to je... To čo za halus. Áno, a má s modulom za 12, no. Jako na toto dávať modul na radar je normálne zahodený modul. Hill má na úrovni ešte slabšie ako Moskva. Moskva hilluje 385 za sekundu, táto sranda hiluje 200, ale to sa odvíja asi od HPčiek, takže 279 hiluje. Ale Moskva má o 10 020 HPčiek, takže wow, wow. Wow, dobre. Dobre, tak dáme mu úpravu výzbroje teda do jednotky. Do dvojky mu narveme nižšie horenie. Do trojky presnejšiu palbu.
Štvorka nižšie horenie. Na peťke mu narveme spod tým pádom. Sa baviť nebudeme. No a tým pádom akože dostrel máme 18, rilu 13, ty krávo, ako ja by som normálne, za normálne okolnosti chceš ísť proste do, ako normálne chceš ísť proste do dostrelu, pretože 18 je ako keby málo. A väčšina ľudí kempí na veľkú vzdialenosť, ale keď máš 13 sekundový reload, ja neviem či, akože, či chceš tými prednými delami obsypovať ľudí, akože, ty vole. Ja mu dám reload normálne. 11,4. Maskovačka 13 bez veliteľa alebo kamufláže. Veliteľa hodíme samozrejme z Moskvy. Alebo zo Stalina, no je to jedno, dáme tam Znamenského teda. Takže build na prežitie, dobre. Toto vidíte, že toto je čistý build na prežitie, tu sa nemáte o čom baviť. To znamená, dostali sme sa týmto spôsobom, ešte tomu hodíme nejakú kamufláž. Pozrieme sa, akú kamufláž tomu sodruhové plánujú vyrobiť permanentnú, ukáž. Čože? To čo za hnus? Jaj, tak ty si pekne ogrcaný, fuj, table. MS. Nie je to kurva niečo? Európska. Eagles. OK. Koľko ich mám? Jakože provokace? Kámo, toto keby videl Putin, tak mi normálne dojde vybrať rebra, originál mi ich vytáha. Keby som toto nebol na tú loď, normálne. Disperziu, táto lodička má disperziu. Neviem, zistíme. 160 metrov má toto. Moskva má s použitím modulu, legendárneho, 147. Puerto Pavlovsk, no díky. Táto je hodne pekná, ale... No jo, ja zase skončím... Inak ja už to vidím, že ja zase skončím do peči na tej vyjebanej jedli. Skurvenej. Oooo, toto je moja obľúbená, tu mám rád. Ježiš, tá je tak krásna, tu by som chcel všade. No dobre, nedáme tomu ale vlajky. Budeme to hrať bez vlajek, že čo to poví. Toto povie a udela. No poď mi hop teda. Dali sme tam baráž alebo... A počkaj, nemáme prémii aký vybrať, to je tuto. Takže, havarijný prémiový. Dáme tomu baráž, keby bola lietadlovka. Dáme tomu ten úžasný radar. Ty kokodno. A dáme tomu prémiový hill. Tak. Teraz to je hrateľné. Som opitý rozpočet ako keď ja I live u you. OK. Na Blackstream kanále sa to rozbieha. Otočenie a kormidlo. Obratnosť otáča 32, obratnosť 990. Polomer otáčenia 12,1. Moskva pre porovnanie má polomer otáčenia 1050. Ale rýchlejšie otočí kormidlo. Uvidíme, čo to spraví. Poď mi hop, kým nepreskočíš skok. Poď mi hop, no uvidíme. No. Ja sa trošku odsuniem. Jako kamera je vypnutá síce, ale tak však dobre. Budiš. Nezabijete ma, že kamera je vypnutá tú chvíľu, že? Inak, kľudne asi môžeme zapnúť, ja len teda sa prehodím na druhý monitor, nech sa pozriem, že to mám taký dojem, že mám posunuté inak písmenka. Zrovna toto by mohlo byť trošku akože event list by mohol hodený mimo, dobre, tak. Tak, nech to teda, akože fičí. Ať to fičí, co to jde? No dobre, tak poďme na to. Schválne, čo to bude? Petropavlovsk.
No. Östergotland, niekto už má Östergotlanda, dobre. Ja sa s tým asi vyberiem tak nenápadne akože do zákrytu na prvú. Na pár prvých, ja si zistíme. Hečka 3050, APčka 6350. Má to o 10 metrov rýchlejšie granáty. Ja nesom si úplne istý, či 10 metrov vzdialenie spôsobí vyššiu penetráciu, ale však dobre. Áno, toho kapitána, áno. Ale len 10 metrov, rozumieš, že to je... ako... 10 metrov není úplne, úplne extra. Ale ako... už tak leteli granáty z Moskvy sú rýchle. O to, že nevieže mi. No, vyrovnáme najprv loď na kurze, aby ma niečo nezabilo do brocajdu, dobre? Tak, môžeme sa aj stočiť s vežami. Dobre. Tak, takto nejak to točí veže, no. Ako niečo ako Moskva, ja si myslím, že Moskva to má úplne podobne. Kým to natočíte, vieš, že... Čoľko mu to trvá. Ale je to pochopiteľné. To som nepozrel, koľko točí, ale... No ja som zvyknutý poslednú dobu fakt strelať s Moskvou s tým legendárnym modulom. Takže uvidíme. No ja mám radar. Akože na Z46, ale... Ale ako do... Ale v podstate pokiaľ to skombinuješ správne, čož v tomto prípade znamená, že by si dal predĺžený modul na radar. Á, počkaj, Smolensk, ja to prebijeme APčka. Ja tam mám. Hodené, no pod Smola. Jako, toto keby nebolo na jednu ranu, tak druhú už nedám, lebo ju nestihnem, ale keď vieš správne rátať a vieš, že by si s modulom kúpil 2 sekundy navyše, tak vieš, že s modulom na predĺžený radar a s modulom na rýchlejší reload stihneš 2 výstrely. To je v podstate fajn. Tak asi tomu pôjdem kúpiť pičo predĺžený modul, aby som aspoň 2 výstrely stihol dávať väčšinou s tým radarom, lebo... To sa bude hodne na piču inak testovať. No dobre. Tak. Neviem, či má Bismarck aktívne hydro alebo nie, ale tak... A, pozri sa. Len som povedal a on už ho dáva. To je proste Petropavlovsk a jeho sila. To je, vidíš, to ruské myslenie. Dobre, no. A moje trefanie do skaly. What the fuck is Petrov? No jo, no. Hoši, to je vtipné, keď neviete. Inak viete, čo mám osobne strašne vždy, ale nemôžem to spraviť, lebo ja to debil hrám normálne na onom. Na streame. Ale vždy, keď sa ma niekto spýtal, že čo do piči je tá nová loď, že v živote nevidel ten názov tej lode, tak vždy mám chuť mu napísať, že ja som cheater, alebo som si zaplatil prémiový balík a môžem si ľudia pomenovať ako chcem. Takže strašne vždy mám chuť na tomuto napísať nejakým takým spôsobom. Potom si vždy hovorím, že nemôžem byť na tých ľudí, lebo náhodou niekto robí screenshot a normálne to pošle ty vole Wargamingu, tak dostanem pojeb. Ale veľmi rád si robím z ľudí srandu, takže ono by to možno aj fungovalo. Pozrieme Geringa.
Na tých 10 sekúnd? To je akože len sa pozrieš, kde vlastne sú. Radar skončil. Inak, toto je taký radar, že z toho nebudú NMAci chápať, ale z tohto radaru. Oni si budú mysleť, že sa majú držať pol minúty v prdeli od radaru a NMAC zistí, že na to ani pol minúty nepotrebuje. To bol pekný, ale... OK, report fucking, prosím? Report fucking unknown ship, fuck Wargaming and fuck test ships. Dobre. OK. Tak už si z neho srandu robiť nemusím. On už si urobil srandu sám do seba. Dokázal som mu vyradiť prednú väžu. Ide mu takým šieleným broadsideom, kámo, že keby to do mňa napadlo, tak ma zabije, ale tak ako... On zjavne nemá chuť. Toto ho nezabilo? Zle som odhadol vzdialenosť. Enemy severely damaged. Then I did the same. Dobre. Takže ono už sa po novom reportuje, keď hráš testovacú loď. Dobre. To je celkom novinka, to som ešte nezažil, že pri testovacích loďach normálne akože ťa ľudia reportujú. Ako na prvú hru, nebolo špatné. Takže predpokladám, byli ste nahlášení a keďže STčko boli 3x v našom týme, tak 4x rovno. Jaj, tento pán ma išiel reportovať. No jo, no. Tak. A je to animal. Je to čisté zvíra. Ty kaka, to ne. Toto. Dobre, no chudák, pozri. A to dostalo 22, ja neviem čo. Ja mám za problém. No nič. Sústrely ani nie sú úplne špatné, ty vole. Ako neviem,
Jako strela to, mne to dojde, ty vole, že to strela presnejšie ako Moskva normálne. Zo strany kúkneme blízke nahlášení, či? Nie? To len chlapci mali husté reči? Počkaj. Či? Ideme sa pozrieť, schválne sa idem pozrieť, dobre. Oznámení. Namontovaná, získaná nafta. Nikto ma nenahlásil. Ale jaký boli? Jak ale ukazuje ti, byli ste pochválení, dneska mi to ukázalo, čo? 818. Tam, kde som bol. Teda 1818, pardon, tak. Keby náhodou niekto nevedel, tak. Jako, ja mám vysokú karmu. No dobre, ešte jednou. Zistíme. Zistíme, či vyprovokujeme ďalších. Pochvalu mi ukáže, ale keď som dostal report, to mi už napíše, to vidím len číslo na krme. Zistil, že mu došli, ukazuje to len niektoré reporty? No počkaj, reporty ti ukazuje, reporty by ti mal ukazovať normálne všetko. Ja som si niekde inak dal pohár. Ja som tu mal normálne pohár, ty vole, na kolu. A ostal mi tu len prázdny pohár na kávu. Nič. Kofeín ako, kofeín. Dojde nejaká otázka, čo je to? Necháme, nech sa chlapci rozbehnú. Ja si zatiaľ nalejem. Jako nebol som v priamom súboji, takže nemôžem povedať. Inak tá istá mapa, takže ja tu pravidelne chodím tým krajom, takže to ja som taký proste... Ja som takzvaný okrajový hráč. Čo to má za kanóny? 220, presne ako Moskva. Úplne presne ako Moskva, až na to, že máš... Od 10 metrov rýchlejšie náboje, alebo rýchlejšie granáty, o 10 metrov za sekundu. Moskva má 985, toto má 995 metrov za sekundu. Máš tým pádom o niečo vyšší damage. Toto dáva, Moskva má damage na APčku, má 5800, toto má na APčku damage na Citadelu 6350, 6350. A tým pádom, a prebíja to tým pádom o 3 sekundy dlhšie ako Moskva. Moskva má 10, toto má 13 sekundový reload, takže... Ja tam mám modul, ktorý teda akože znižuje reload na 11, ale... Takže takový. No. AAčka máme na 6,6, ty vole, dokonca. Lovu Smolensk. He! Jako, že by? Počkaj. Postoj chvíľa. Postoj chvíľa. No piči, to neprestrelím. To už som skúsený pilot, to som viedel, že neprestrelím, ale aspoň, že ma to neodhalilo. No, každopádne vieme základnú vec, že v prípade, že pustím radar, tak mám jeden výstrel, takže ten radar je fakt taký, že zapneš radar, doslova si na milimeter presne namieríš a vystrelíš. No, vzhľadom na to, ako Wargaming poslednú dobu robí to mierenie, že ten prvý výstrel väčšinou ide úplne do riti, tak je to... Tak tým pádom ten radar ti je úplne na hovno. Ale každopádne minulú hru to bolo vidno, že aj prvé výstrely mi triafalo dobre. Možno je to tým, že je to testovačka, že to ešte není live na serveri, že tak tým pádom ako keby má, je to oslobodené od takéhoto neduhu Wargamingackého, ale každopádne to bude úplná sranda. Ja by som si rád doslova, lebo to, že v podstate rozstrelaš krížnik do Brocajdu, tak to rozstrelaš aj s Moskou, tam problém nie je. Ja by som chcel skôr vedieť taký ten faktor, akože tá Moskva napríklad na čumak vydrží strašne veľa oproti nejakej bitevke. A veľmi rád by som to akože fakt vyskúšal, či aj toto vydrží, pretože tá Moskva má o 10 000 HPček viacej ako táto loď, takže tým pádom Moskva má väčší predpoklad, akože on štatisticky, že prežije toho viacej. Tak neviem. Každopádne pôjdeme postupne, no. To, čo nájdeme, to budeme strieľať.
Tuto je Lenin. Lenin, ktorý je viečne živ. Ja teda nemôžem úplne. Úplne nadšene. Rozpra, počkaj. Lexikon je vzadu, téma netrápi. Tak. Lenin. Lenin je kámo pod 10. Toto by mali byť citadely. Je tam jedna. Toto bude hukotu a hukotu. Jako... Normálne by som očakával, že to bude strašne hukotu, lebo... Jako ten Lenin išiel doslova na smrť. To je úplne jedno, v čom by som bol v tej chvíli sedel. Pokiaľ by to proste malo dostatočne dela na to, aby ho to citadelovalo, tak by som ho vycitadeloval. Bol totálny broadside ku mňa, bol po 10 kilákov, to je ako... To je čistá samovražda. A náš Lefantastik ide zabiť teda Lexikona, okej. Okay. Ja by som si zítra šupol do Lexikona asi jedno, nemám dostrel kurva. No nič, ideme sa šupovať do Mogami. Ideme si vyskúšať Mogami v pohybe. Kostka bez kľuzu. Jaj, to má rýchle granáty jak svinia, ale že? Ooo, trafil som jednu, počkaj, tak to spomalíme. Ešte dopredu som to dal. Aaaa! Ja už som tak blízko, kurva, to som tak posral tento výstrel. Čo som, namatovaný ty vole? Ešte jednou, dobre. Baráž s posilenými áčkami. Toto je bez baráže, háčka. A je to ale osmičkový Lexington, takže je to otázne. Damage do lietadiel síce nejaký dáva, ale... Ale nič moc. A nemám pred sebou Kagera, nevidím ho. Bolo ďalej. Uhýbanie sa torpedám. No. Nejako skoro nič mi to torpedo nespravilo v podstate. No neviem, kde je Kagero. Takže ja nepôjdem tentokrát, nepôjdem naháňať Kagero. Ja sa budem vrácať smerom na stred mapy. No toto skúsim aj s barážou. Poď bôbe látko. No ukáž, čo mi povieš. Aha, tak toľko jeho lietadla, no. Lietadla to nevydržali. Stále neviem, kde je Kagero. Mal som prepnuté APčka do piče, aj ten Smolensk tam ide, takže dáme jeden výstrel normálny a potom prepneme APka.
Vletel do flaku. To... Ježiš, ja som tak inštinktívne zahasil ten oheň, ale ja som sa nepozrel ako či horím jak krížnik alebo jak vysepka. Dobre. Ja si natočím teraz full broadside k tomu Smolenskovi, keďže viem, že ten radar je krátky. Tak natočíme full broadside aj s tým zadným delom. Kámo, ten, ale ten okraj tých áček je šialene silný. Jako chudák, ten tam dostáva normálne takú biedu do tých lietadiel, jak Sevinia. Jako keby bola toto normálna hra a bolo by to v podstate reálne, to znamená testovacie lode, tak schválne jedno dostanem určite. Tomuto sa ani mozka by sa nevyhla tomuto. Bohužiaľ. Musím to stopnúť, pretože akože myslím akože ten flooding. A ja som sa tu chcel povytáčať, ale úplne do prdele. Niečo sa vám bolo vidno, kurva, škoda. Možno chyba vystreliť. To som opravil rovno, lebo som odspotnutý. A chcem byť odspotnutý. A potrebujem sa vytáčať mimo vlastne toho kagera a ostatných pičovín, takže... Takže tak. Na mňa už nebude letieť snáď. A to som chcel len povedať, že v podstate keby som mal normálnu loď, tak mám už experta na protilietadlovú obranu, samozrejme pri 40 lietadlách. Aby náhodou niekto nezabudol, že na tých testovacích loďach to tak nefunguje. No, môžeme skúsiť informačný radar na Kagero, ale bol by som skôr radšej, keby som videl aspoň ešte jedný torpeda. A tak svietím. Tak teda skúsme. Do piči! No jo no. 167. Kurva fix. No poďme merať to, čo sme merať chceli. Citadela do Musashi, do akej vzdialenosti? Kámo, tá Musashi dáva hečka? No nene. Tak, to je pekný shit. Tak pod 8 už to ide. Gun crew.
are on full alert. Problem solved, sir. Ne. Jaj, to 2 sekundy. Taký double kill by som si dal s Krakenom pomyselným, jak hovno. Kámo, normálne som išiel ramnúť tú mozku a jebnúť mu sa všetci citadeli. A hovorím si, že ale musím ísť ešte tých 20 metrov dopredu. Aaaa, nenažranec som bol. Každopádne ako fajn, no. Lebo ešte 20 metrov som chcel, som proste bol nenažraný. Chcel som to mať proste na istotu, rozumieš? Na istotu som to chcel mať, takto nemáme nič, nič! Lebo som nenažraná svinia chovacká, ale ako... Jakože Moskva normálne... Jako Moskva by ma reálne normálne ustrelala úplne v pohode, pretože tak Moskva kurva tie proste ten reload, pokiaľ to má na reload a má to pod 9 sekúnd, tak to je fakt 2,5 sekundy kámo na výstrel a 2,5 sekundy na výstrel to máš akože za 4 výstrely v podstate má Moskva jednu celú salu zadarmo. Na radar na 2 výstrely stačil, ale to bolo len preto, pretože to dedečko po mne vystrelilo, to nebol radar, Miško. On nestačí na 2 výstrely, on to dedečko, to Kagero na konci, keď na mňa pustilo tie torpeda, tak on vystrelil, tým pádom on svietil 20 sekúnd po výstrele. Vieš? Preto stačí, preto ho bolo stále vidno. On nesvietil na radar, normálne. Takže radar, jeden výstrel, koniec. Aj ten Smolensk po prvom radare rovno utekal von z toho smouku. Takže ako teoreticky by sa dalo povedať, že možno stačí kratší radar. Teoreticky, ale... No neviem ti povedať. No vidíme, či táto Moskva prežije ešte jen tú jednu salu. A to letelo úplne do prdela. Tak Moskva stále žije, no. Oni tam ešte majú kusaka. Toto je ešte 4 minútová hra, bože, to je škoda. Bože, hoši. No dobre. Každopádne rozoberme si, čo sme videli. Jako Ačka to má proti 8-čkovej letadlovke silné. Loď nemám robenú na Ačka, absolútne v žiadnom module. Takže protilietadlová obrana je voči 8-čke akože šialene dobrá. Neviem, čo by to bolo robilo. Byť v podstate loď, ktorá... Keďže ste ako Moskva, tak vaša paluba bude trpeť rovnako na AP bomby ako paluba Moskvy. To znamená, ako byť tam Hakuriu s tým, že Hakuriu ťa v podstate trafí AP bombami, tak s najväčšou pravdepodobnosťou by som proste chcípol. Graf Zeppelin možno sekundárkami zabije tú Moskvu, tak to bude, tak ešte tá Moskva ide k nemu, hej. No tak ako sorry. Ono to bolo vidno, keď tam musíš ísť do... Hen ten do mňa jebal APčka, musíš ísť Ečka, no. Pozri sa. Vyžeru mu to? Ne, 55 HPček mu nehal, no tak. No pekne. No, tak ako byť tam. Ako byť tam Hakuriu, bolo by to iné. No. Ako na druhej strane vedieť, že máš v podstate krížny, ktorý akože asi úplne v pohode sa obrany lietadlovke není úplne špatné. Dosť prekvapujúco, že je to ruský krížnik, ktoré doteraz nepreferovali nejaké silné Ačka, to boli skôr Američania. Ale samozrejme, čo je ruské, to je najlepšie, takže to je zasa ako keby zase len potvrdenie toho, že tí Rusi si proste tie vlastné lode prebustia. 100% to má prebustené Ačka oproti celej line ruskej. V živote ruská loď nemala, dokonca aj keď si vybuchal Kutuzova na Ačka, ako tak nemal také Ačka, takže... Takže ako toto je fakt akože hodne. Na to, že ja tam nemám žiadny modul na ne, tak je to fakt šialené. 10 sekundový radar je krátky, dela to má silné. V podstate nemôžem úplne povedať, že by ten nástrel 164 asi nebude taký, že pravidelný, ale... Lebo predsa len je pravda, že v tejto hre sme rovno začali tým, že v podstate Lenin otočil úplný broadside a padali mu tam rovno citadely. Druhý hneď bol de facto ten typek s mogami, úplne citadely do neho, takže ako to boli doma zadarmo damage aj killy, doslova. Takže nemôžeš v podstate povedať, hej,
To je práve to, že nemôžeš povedať, že by to bolo niečo úplne extra. Presne ak píše Nixto, to kosia Moskva normálne, keby bola v takomto matchmakingu. A hneď to robili ľudia. Takže to nemôžeš v podstate ako keby extra hodnotiť, že je to niečo. Ale neviem, no. Jako... Áno. Ale áno, Kozelu, stop, máš pravdu. Tá 360 vzadu, pokiaľ sa mu to zadne, to neviem, či sa mu točí 360 stupňov, ale pokiaľ áno, tak áno. Aj vpredu sa točili 360? Fakt? Takúto vec som si nevšimol? No môže byť, no pokiaľ sa točia, pokiaľ máš delá, ktoré sa všetky točia 360 stupňov a nemusia sa otáčať akože len po 180, tak to je hodne, to je výborná výhoda. Tak v tom prípade, ako potom by som pochopil, že máš aj o 10 000 HPček menej a asi by som v tomto prípade pochopil aj ten 10-sekundový radar, lebo to už by bolo hodne OP. Keby v podstate Moskva dostala 360 dela otáčanie, tak v tom prípade, pokiaľ máte pravdu, ja to skontrolujem v prístave, ale asi máte pravdu, keď ste to pozerali. Ja som sa sústredil na to, čo vidím na marine, ak sa točia dela, ale akože dobre, tak vyhraje doma. Kosa chudák, to ešte možno dostane cez prdel. A ešte aj dostal. A, tak. Vidíš. Strelci nemusel. Takže to je hodne dobre, no to je pravda. Takže toto by mala byť oficiálna náhrada za Moskvu. Hej. Ja trošku ten work in progress trošku linku len stiahnem, trošku dám menší, nech to nezavadza potom. Dobre. To je milión je tam za to, že to je tam je nejaká misia splnená, test missions alebo niečo také, takže to je ako keď to si nevšimáte, to no, no nezarába toľko, hej. Toto bude normálne Moskva. No. Jakože za 50 lietadielok, nech sa páči. No, ten Lenin išiel Mogami. To je rovno 80 000, pozri sa len na dvoch loďach, 80. Musashi dostala, není špatné. Celkový damage do lieta diel je kde? Kde moje oči vidia damage do lieta diel? 1 700 000 otankovaného. Není špatné, není málo, ale není extra. Tu je 102. 102 lietadla, takže fajn. A zárobok, mimo toho miliónu, to je bojová misia. Takže keď si odmyslíš ten milión, tak si v piči. Tak ti ostane 100 litrov. Lol. Takže keď si odmyslíš ten milión, ktorý mi hodili navyše, tak vlastne by som mal 165 tisíc, hej? By som zarobil. Moskva zarába len 165 tisíc? Fakt? To je čo? Tak málo, ne? Nemal som ani jednu vlajku, to je pravda. Bol som úplne bez vlajk. S úplne obyčajnou de facto kamuflážou, ktorá nemá nič na kredity. To znamená, že ty vole, to sú všetky klanové naše bonusy. No lol. No pekne, no. Dobre. Kúknime ešte to otáčanie diel, či je to úplne správne, ale myslím, že ten Petr Pavlovský, akože na prvé dve hry môžem povedať, že nesklamal zatiaľ. Ešte pozrieme to otáčanie veží. Otočenie veží o 108... Ty vole, ale to je... Všade je napísané 180 do piči. Tu sú, to je všade udávané 108, no. Tu není napísané nič. 35,4 sekundy. Hej, to je len Nicky Affolo, vítaj, hello. Tu není napísané vôbec, že by to točil 360, ale asi áno, ako keď ste videli, že to točí dokola, tak pokiaľ mi tú väžu zase neposadol diabol, to sa väčšinou deje s tou zadnou väžou, ale pokiaľ točil aj predne, tak to určite. Tak v tom prípade to má 360-ky. No, musím pozrieť záznam, aby som to povedal úplne presne, ale asi áno. Čož potom by dávalo aj logicky v podstate... Jako, čo chceš názov lodia, čítaj. Toto? Nixo, tyko... Neviem, či tam je niečo. Ďalší varianta križníku projektu 80, ktorá byla prepracovaná z hľadom skúsenosti získané v druhej svetovej válke, kromne diel výkonného dvouúčelového dielostrelectva. Jako...
Ale keď to točila aj Tomášovi, tak ako okej, ja sa nehádam, ja sa sami nehádam. Ja som len nechcel ako keby vypustiť z mojej huby informáciu, ktorá nebude pravdivá, hlavne keď sa kúkam na to. No dobre. Každopádne, toto namiesto Moskvy, zaujímavá verzia za mňa. Hneď takto prvá druhá hra bola fajn.